Na spadnutie ďalší investičný stimul v roku 2014. Tento je trošku výnimočný tým, že sa jedná o skutočne veľký investičný stimul, ktorý mal dosiahnuť takmer 60 miliónov eur. Stimuly bežia už od roku 2002, toto by mal byť stimul číslo 152, čiže ide o pomerne obľúbený nástroj, ktorý používali všetky vlády od toho roku. V podstate nikto, či už sú to ekonomovia, alebo aj vláda, nejak otvorene neobhajuje politiku stimulov, vždy je to považované za také akési nevyhnutné zlo. Raz je ospravedlením pritiahnutie veľkého investora, druhýkrát je ospravedlením podpora nejakých chudobnejších regiónov, potom je to zase podpora firiem v kríze a tak ďalej a tak ďalej. Ak sa však pozrieme na investičné stimuly a na ich efekty, tak vždy pri tom, čo je vidieť, teda to sú tie vytvorené, alebo bohužiaľ v poslednej dobe častejšie hovoríme o udržaných pracovných miestach, tak je to tá druhá strana mince a to je to, že na investičný stimul sa musia vyskladať všetky ostatné firmy, respektíve všetci ostatní daňovníci v ekonomike. Napríklad, ak sa bavíme o tomto stimule 58 miliónov eur, my sme zrátali, že z firiem, ktoré platia pozitívnu daň z príjmu, teda platia nejakú daň z príjmu, tak 40 tisíc najmenších placov sa vlastne by sa vyskladalo svojimi daňami na tento jeden jediný stimul. Čiže je to pomerne rozsiahle množstvo firiem a my nevieme povedať, ak by tieto peniaze boli firmám ponechané v podobe napríklad nižšej dane, aký by to malo dopad na zamestnanosť. Vidíme tých 800 ľudí na jednej strane, ktorých sa možno podarí zachrániť, povedzme ich pracovné miesta. Na druhej strane nevidíme, koľko pracovných, teoretických pracovných miest stálo to vyššie zdanenie, ktorými sa vlastne tento stimul musí zaplatiť. Takisto sme tu svedkami takého efektu, že vládu ako keby dobiehajú niektoré jej kroky z minulosti. Napríklad pri US Steel sme videli, že to bol problém s vysokými cenami elektrickej energie. Takisto pri Duslošala opäť sa hovorí o tom, že jedným z hlavných dôvodov, prečo táto firma žiada o tento stimul, sú opäť vysoké ceny energie, čiže elektrické energie, alebo aj poplatky za plyn. Čiže na jednej strane, napríklad v tejto energetickej politike, vláda sa snaží nejakým spôsobom ovplyvňovať tie ceny, na druhej strane to potom zase ako keby jej vyrazí na druhej strane a spôsobí to problém firmám a zase treba použiť nejaké ad hoc riešenie, investičný stimul a takto vlastne jeden problém sa vyráža druhým problémom. Politika investičných stimulov bude vždy len vyberaním víťazov a ekonomike ako takej nikdy výrazne nepomôže. Ak pozrieme na regióny, tie regióny, ktoré boli najchudobnejšie v roku 2002, sú stále najchudobnejšie. Takisto nezískali sme nejakú výraznú výhodu oproti napríklad susedným štátom v priťahovaní investorov. Čiže my sa domnievame, že najlepším riešením bolo od takejto politiky selektívneho vyberania príjemcov investičných stimulov vystúpiť a miesto toho ušetrené prostriedky radšej použiť napríklad na zníženie daňovej alebo odvodovej záťaže.